Poďme. Strelci, nabíj a pripraviť. To mal som prvý pocit, že som vyhral. Ešte nebolo nič strelené, moje vrano je prvý raz strelené. Alebo zväčšujú proste, neviem. Počkaj. Čúvaj. Tvoj bol prvý. Čo riešite? Akože dobre, ale akože ja som dostrelal som, mal som pocit, že tvoj spadol prvý, hej, ako, neviem. Vybiť. Vidím kladivo dolu do strany generála. On skončil. A on vyhral. Gabi, jemný gol, ne? Dobre, Kiško. Strelci, môžeme? Strelci, pozor! Vidím, Gabi, kladivo dole do púzdra. Vidím, kladivo dole do púzdra. Nie pada ten totem. Vyherca, choď a nastav to. 131 mám 42. Videl som.